V nasledujúcich chvíľach na pódium zavítajú hostia. Vlastne to už nie sú ani hostia, pretože to sú priatelia. Na všetky prichádza Miloš Bobán a jeho družina z Kerchovej. Dobrý deň. Takže tu máme ďalší prenos Zem spieva po druhý krát. Takže veľký potles. Pekne vás vítame u nás doma v Michalovciach. Ďakujem pekne. My sme tu doma, takže ako majú, hovorí sa, že Hnojňania nemajú u nás deti, tak my sa ufáme, že raz budeme mať u vás. Takže preto aj tí mladí tu šikujeme. Ja už nemôžem bohužiaľ, ale ako tí mladí by sa mohli postarať. Tak verejne to nemôžem povedať. Ja sa ospravedlňujem, že sme len z muziky dvaja, lebo naša Maťka má teraz aj, by som povedal, hlavne život a pripravuje sa na strednú školu, tak zajtra, pozajtra sa ide pripravovať na skúšky, takže dva dní, bohužiaľ, nebol čas, takže musíte nás získať ospravedlnení, prišli sme len my dvaja a plus ďalšie nové, ktoré zabíhame, ale verím, že za rok už prídeme v plnej zostave a napravíme škody, chyby, ktoré sme spôsobili. Áno, ďakujem veľmi pekne, nuž a predstavte nám vášho Janka. Tak náš Janko už možno, že bol predstavený, ale poviem to ešte raz. Náš Janko je stred Rusinov a Terchovcov, jeho otec je z Jakubian, či staré Ľubovny. Takže máme, tak by som povedal, dobrú vzorku. Ja to hovorím, že dobrý chlap, moc nezie, ale dosť vypije, takže. Nož a posledná otázka, čím nás potešíte dnes v Michalovciach? Tak dáme naše Terchovské a by som povedal, ako podľa v tej telke povedané, že najlepšie nesmieme zabudnúť, tak ani dneska nezabudneme. Milí priatelia, vychutnajte si Miloša Bobána a jeho skupinu. Ale na tým okoliček dobre nie.
No a malú jasminku už asi poznáte. Po roku prišla opäť, vyrástla, už má svoju kapelu. Takže je to človek, ktorého zaškolujeme už tretí rok. A myslím si, že keď pôjde babi na vysokú školu, tak už bude raz s nami. Takže máme prípravu a to je naša silná stránka. Máme založníkov, aj dorastencov. Takže Jasminka Valová, 10 rokov. Teraz už ide na strednú školu, tak je zhruba taká stará ako Maťka, ale za 2 roky sa naučila na 8 nástrojoch. Takže ak máte nejaký nástroj, na ktorom ešte nevidíte hrať, tak ona to môže naučiť. Hra na heligonku, na husle, kontru, basu, akordeón, chromatiku, heligonku, pišťalku, fujarku. Takže keď sme boli u Vila Mešku, boli sme v Bratislave u Vila Mešku, boli sme raz hrať v Bratislave, tam sme sa stavili, to je roda, ktorý býva pri Bratislave a je to jeden z najväčších čechovských muzikantov. A keď sme ju predstavili a hrala s nami, tak on samozrejme hral s nami a keď začal meniť nástroje, tak on popoludne si sa tak sa rozplakal, že sme ho nemohli utišiť a povedal, že on už má dosť hodne rokov, má 76 rokov a sa bál, že keď tá generácia odchádza a potom že povedal, Miloš, môžeme umrieť, akože bude mať ju hrať, takže síce je to zázrivka, ale srdcovne ruka. Z druhej strany, ako budem ti frajerku, z druhej strany.
Milí
slyšali naozaj Juro Janošik a jeho duši. Tak, ako sa vám hralo na tretej hry Gonke tu u nás v Michalovciach? Tak by sa hrať skvelo, perfektne, máme tu veľa kamarátov a teraz po tej zem spieva nás veľa ľudí oslovuje, takže o to budeme viacej. No a myslím si, že to, že zem spieva, spievala a vďaka východňarom spievala ešte viac. Takže vy ste to mali ťažké, vy ste mali piatich účinkujúcich, tak ste sa museli nejako roztrieštiť, ale myslím si, že ukázalo význam folklóru nie len u vás, ale na celom Slovensku, že Slovensko je krajina, ktorá má obrovský potenciál, nie v nejakých farmách, ale toto je vec, ktorú by sme mohli predávať a veľa ľudí. Tak toto sú prekrásne slova. Myslím si, že a veľa detí sa prestane hambiť za to, že niekto chodí na hokej, na futbal, oni chodia na folklór, takže myslím si, že to spustí takú vlnu takovoto priznania sa k tomu folklorizmu a sme komunita, ktorá oslovuje nielen mladých alebo nielen starých, ale už aj deti aj tú strednú generáciu a tínedžerskú, tak to je veľmi dobré pre tento štát, ktorý má čo ukázať nielen krajinou, ale samozrejme aj toto kultúru, takže. Tak toto je tá krásna zlatá bodka, toto sú tie skúsenosti.